Onkologickým pacientom sa pomáha rôznymi formami a zbierkami. Jedným zo spôsobov, ktorým sa poskytne pomoc, je aj zber zálohovaných plastových obalov do novo umiestnených zberných nádob v areáli Univerzitnej nemocnice v Martine. Vhodením fľaše alebo plechovky do žltej nádoby nielen recyklujete, ale prispejete aj na charitatívny účel. Musím pochváliť kolegov z úseku rozvoja strategických investícií, ktorí prišli s myšlienkou alebo s iniciatívou založiť u nás v nemocnici zelenú komunitu. A jedným z výsledkových činností týchto mojich kolegov je aj dnešný projekt zriadenia alternatívneho zberného miesta na zálohované obaly, čiže alkoholické alebo nealkoholické nápojov. Správca zálohového systému poskytol tejto nemocnici 5 nádob, do ktorých je možné zbierať zálohové obaly. Tieto nádoby budú rozmiestnené v areáli nemocnice a teda buď pacienti, návštevníci alebo zamestnanci môžu dobrovoľne odovzdávať tie obaly tu. Cieľom je, aby návštevníci, zamestnanci, pacienti, klienti mali možnosť správnym spôsobom odovzdať zálohovaný obal. To znamená, že neskončí niekde na skladke, ale bude znovu v rámci cirkulárnej ekonomiky vrátený do obehu. Kolegovia identifikovali tie miesta, kde ten pohyb ľudí najväčší a kde aj potenciálne majú najväčšie problémy s tým, aby sa nejakého plastového alebo plechovkového obalu zbavili. Je to priestor pri bufetoch, priestor pri parkovisku, priestor pri vstupe do nemocnice. Výťažok z toho zálohu za tie obaly, ktorý bude vyzbieraný, správca vyplatí nemocnici. Tie zálohované obaly sú darované, odovzdané a my sme sa dohodli v rámci nemocnice na tom, že celá výška zálohu 15 centov, ktorú dostaneme od správcu záloh, pôjde na onkologické centrum Martinskej nemocnice. V prvom rade by som sa rád poďakoval manažmentu Univerzitnej nemocnice Martine za možnosť využiť tieto finančné zdroje z tohto zeleného programu. Finančné zdroje budú využité pre našich onkologických pacientov pri ich náročnej ceste. Financie z pilotného projektu alternatívneho odberného miesta zálohovaných fliaš poputuje pre potreby pacientov. Onkologické centrum má vypracované projekty a každú finančnú pomoc víta. Aplikáreň chemoterapie sa snažíme zrekonštruovať. Riediareň chemoterapie a všetko ohľadne celej liečby našich pacientov. Ako uviedol Jozef Petráš, prevádzky v areáli nemocnice predajú ročne približne 4000 zálohovaných obalov. Zberné miesta, ktoré pribudli v nemocnici poprvýkrát, plnia charitatívny účel a prispievajú k lepšiemu životnému prostrediu. Všetky aktivity, ktoré zelená aktivita prináša už do tejto našej v úvodzovkách starej nemocnice, chceli by sme samozrejme preniesť aj do novej budovy, do novej nemocnice, ktorú by sme v najbližších rokoch radi vybudovali.